Mala som tu čest, ako mnohí z vás, si vypočuť pani Veroniku a jej ambície, prečo sa rozhodla kandidovať do Európskeho parlamentu. Neprekvapuje ma to. Neprekvapuje ma to, že ich ambíciou je len vlastne bojovať proti Ficovi, jeho vláde a nič iné. Ale v poriadku. Zaujal ma, ako rozprávala, že treba poraziť agresora. Agresorovi sa neustupuje. Agresora nemôžeme podporovať a podobne. Nejako je unikol fakt, že západný svet podporuje agresora a že v západnom svete, v kolíske demokracie, v Amerike sa schválil zákon, kde je momentálne zakázané kritizovať akokoľvek agresora, konkrétne Izraela sionistov. Ale to je všetko v poriadku. To nás nezaujíma, na toto nebudeme upozorňovať, predsa jediným agresorom vo svete je Rusko však. Nevadí. Ďalej ma zaujalo, ako sa vyjadrovala ohľadom podpory voči Ukrajine. Je zaujímavé, že keď mala predostreté štúdie, rôzne prieskumy, kde sa Ukrajinci vyjadrujú, že nechcú bojovať, kde Ukrajina má problém nielen v zásobách munície, ale predovšetkým v ľudskom faktore, chýbajú jej vojaci. A snaží sa teraz mobilizovať Ukrajincov po celom svete. Tak zároveň sa rozhorčila, že teda nikto nechce posielať vojakov, ani našich, ani Ukrajincov na Ukrajinu, ale treba im posielať zbrane. Úplne odignorovala fakt, že tie zbrane čoskoro snáď nebude mať ani kto použiť. A reálne Ukrajina, keď sa chceme baviť o pomoci Ukrajine, tak treba zvažovať aj túto možnosť. A k tomu sa odmietala úplne vyjadriť. Aj keď Macron sa snaží presvedčiť, aby sme tam poslali vojakov na to, aj keď Ukrajina, niektoré už aj európske štáty sa rozhodli násilne presídlovať Ukrajincov naspäť do ich domovej vlasti, aby bojovali, aj keď nechcú, tak vlastne naši liberáli sa k tomu vôbec nevyjadrujú. Oni sa tvária, že teda treba poraziť agresora, treba bojovať, ale sami by ochotne nikdy bojovať nešli. Pripomeňte im, prosím vás, niekto, že tých agresorov je vo svete trošku viac. A kým niektorých oni ignorujú, voči iným šíria enormnú paniku. Skutočný nepriateľ je niekde úplne inde a je oveľa nebezpečnejší, pani Veronika.